týmu. Máme tam oboch stopérov, je tam aj vysoký Nemec, je tam Gede, je tam Jendrišek. Lopta iba na Jacka, ešte Pečovského pokus, predstavte si, je tam! Lopta zapadla do brány! Neuveriteľný moment v 77. minúty. Po priamom kope Vladimíra Vajsa prvá gólová radosť v zápase a na strane slovenského tímu. Slovensko vyhráva gólom Viktora Pečovského, netradičného strelca, nad Bosnou a Hercegovinou 0-1. Obrovské prekvapenie v Zenici na štadióne Bylino Polie. Spokojná tvár trénera Slovenska Jána Kozáka. Džeko vyhral ten hlavičkový súboj. Viktor Pečovský sa nerozpakoval, loptu si pristavil a spod seba ju poslal za chrbát domáceho golmana Begoviča.